pre inak ste si predstavovali návrat po 2,5 roku domov. Vyzeralo to slúbne po prvom polčase. Čo sa stalo v tom druhom? Samozrejme, ten prvý polčas nesol kritéria. Už sme sa niekam dostávali. Sami hovorili pre seba, že už to niekam smeruje, že to má tvár. A to, čo sa stalo druhý polčas, je absolútne neakceptovateľné pre nás. A proste takto sa nemôžeme prezentovať, keď máme zápas jasne pre nás a vinou straty koncentrácie, zamerania na tie základné veci, ako je behať po strate lopty, to sa tam absolútne vytratilo a z toho rezultoval taký výsledok, aký nakoniec bol a zaslúžená výhra pre Liptovský Mikuláš. Tak samozrejme, určite sme sa tešili domov a že sme si to inak predstavovali, ale zas na druhú stranu, zajtra ďalší zápas, musíme sa nie že z toho poučiť, ale vyvodiť z toho aj nejaké dôsledky a pripraviť sa na každý jeden zápas, či už to bude prípravný alebo majstrovský, inak ako to bolo tentokrát, hlavne v polčasovej prestávke, lebo to, čo sa stalo druhý polčas, opakujem, sa nedá akceptovať. Tak ja dúfam, že toto bolo memento a že nám to pomôže. Ale opakujem, nemalo by sa to stávať už na tejto úrovni, proste keď zápas máte jasne v režii a druhý polčas doslova odchodíte zápas, že tam je strata koncentrácie, tým pádom klesá aj kvalita. Toto by sa nemalo stávať ani v prípravnom a to božne v majstrovskom zápase. Keď si pamätáš, že naposledy, keď sa možno také niečo stalo, že po zápase boli nútení hráči. Tak ono to výkluz nebol, bol to intervalový beh a toto si ja osobne nepamätám a bolo to asi na mieste, myslím si, dnes. Čiže aj hráči zrejme pochopili, o čo išlo? Nemyslím, že či to pochopili úplne dostatočne, ale vysvetľovať im to nebudeme.